Každý prosperujúci výhonok pochádza z pevného rastu. Každá časť rastu pochádza z pevných krokov. Nohy, známe ako druhé srdce tela, skrývajú tajomstvá života. S viac ako 60 akupunktúrnymi bodmi a nespočetnými periférnymi nervami úzko spájajú orgány a tvoria pevnú základňu pre zdravie. Keď je zdravie nôh nevyvážené, môže to spustiť abdominálny efekt, čo spôsobuje nadmerný stres na chrbticu a kĺby, vyvíja tlak na nervový systém, čo narúša telesné funkcie a život a schopnosť buniek. A vážne ohrozuje celkové zdravie. Vida. S rokmi skúseností a oddaného výskumu integrácia múdrosti podológie s podstatou ergonómie predstavuje riešenie pre zdravie nôh. Vložky The Anionmi sú zamerané na teóriu podpory 4 klenieb. Jemne upravte kostru, aby ste zabezpečili, že každý krok je rovnomerne podporovaný. Účinne zmierniť potenciálny tlak na chrbticu, kosti a kĺby a obnoviť prirodzenú rovnováhu a stabilita tela. Vyrobené z vybraných polymérových materiálov, kombinujúce absorpciu nárazov, odolnosť proti opotrebeniu, priedušnosť a pohodlie. A špeciálny materiál, ktorý dokáže uvoľňovať negatívne ióny na sterilizáciu, deodoráciu a aktiváciu buniek z 13 zónami stimulácie akupunktúrnych bodov na povrchu. Presne zacielte na reflexné oblasti, na podrážkach, aktivácia potenciálu tela pre sebareguláciu so 6 bodmi magnetickej terapie na spodnej strane vytvárajú silnú maticu magnetického poľa, ktorá hlboko zlepšuje mikrocirkuláciu v nohách, zmierňuje tlak a odstraňuje bolesť. Vložky s aniónmi sú tiež vašim inteligentným sprievodcom k zdraviu. Zmeny farby na povrchu naznačujú zdravotný stav vašich vnútorných orgánov, čo vám pomáha prevziať kontrolu nad vašim zdravím. Či už ide o mladých ľudí, ktorí hľadajú lepšiu postúru a rast, stredného veku a starších jednotlivcov, túžiacich po silnejších kostiach a stabilných krokoch. Kancelárskych pracovníkov, ktorí sa snažia zmierniť každodennú únavu, alebo pacientov s muskuloskeletálnymi problémami, ktorí dúfajú, že zmiernia svoju bolesť. Vložky s aniónmi budú vašou zdravotnou spoločnosťou pre vás a vašu rodinu. Vyberte si vložky s aniónmi. Oživte svoje zdravie od nôh.